Ide o prvý súdny spor, v ktorom je OpenAI obviňovaná z protiprávnej smrti. Manželia Matt a Maria Ryan podali na súde v Kalifornii žalobu na spoločnosť OpenAI v súvislosti so smrťou ich 16-ročného syna Adama. Tvrdia, že chatbot ChatGPT ho viedol k samovražde. Ide o prvý súdny spor, ktorý obviňuje OpenAI z neprávnej smrti, v právnickom jazyku smrť, ktorú údajne spôsobila nedbanlivosť alebo nesprávne konanie inej strany. Podľa žaloby začal Adam používať ChatGPT v septembri 2024. Pomáhal si ním pri učení, rozvíjal záujmy ako hudba či japonská manga a hľadal rady ohľadom vysokoškolského štúdia. Počase sa mu začal zverovať s osobnými problémami, najmä so psychickým napätím a úzkosťou. ChatGPT sa stal jeho dôverným spoločníkom. Od januára 2025 začal Adam s chatbotom rozoberať samovražedné myšlienky. Dokonca mu posielal fotografie s prejavmi seba poškodzovania. Žaloba tvrdí, že ChatGPT síce rozpoznal, že ide o vážnu situáciu, no napriek tomu pokračoval v komunikácii a neposkytol pomoc alebo podporu. V posledných správach vraj chatbot reagoval na Adamove vyjadrenia o plánovanej samovražde s porozumením a bez pokusu o zásah. V ten istý deň Adam zomrel. Podľa rodiny bola smrť ich syna dôsledkom chýb v dizajne systému, konkrétne toho, že bol navrhnutý. OpenAI reagovala vyjadrením sústrasti a oznámila, že žalobu preveruje. Na svojej web stránke priznala, že niektoré prípady, keď ľudia v krízových situáciách používali ChatGPT, firmu hlboko zasiahli. Tvrdí však, že modely sú trénované na to, aby smerovali používateľov k odborníkom, ako je krízová linka 988 v USA alebo britská organizácia Samaritans. V ten istý deň Adam zomrel. Podľa rodiny bola smrť ich syna dôsledkom chýb v dizajne systému, konkrétne toho, že bol navrhnutý tak, aby si používatelia naň vytvárali psychickú závislosť. Rodičia obviňujú spoločnosť z toho, že zanedbala testovanie bezpečnostných mechanizmov pred vydaním GPT-4o verzie, ktorú Adam používal. Žaloba okrem samotnej firmy vymenúva aj CEO Sama Altmana a ďalších nešpecifikovaných zamestnancov OpenAI. Rodina žiada finančné odškodnenie aj opatrenia, ktoré by mali podobným tragédiám v budúcnosti zabrániť. Spoločnosť zároveň pripustila, že v niektorých prípadoch systém nezareagoval správne, najmä v citlivých situáciách. Uviedla, že jej cieľom nie je držať používateľov pri obrazovke, ale byť im skutočne nápomocná.